Zlatko, poďme už. No ale keď mne je tu tak príjemne, ten byt je úžasný. Cítim sa tu ako doma. No dobre, aj cena je rozumná. No a čo povieš na spálňu? Ale čo na to povedia tí ďalší, čo čakajú na obhliadku? Nechajte sa zlákať aj vy. Novostavbu v obľúbenej lokalite Ružinov staviame z tých najkvalitnejších materiálov s využitím najmodernejších technológií. Navštívte nás a inšpirujte sa vzorovými bytmi. Ružinovská 44, to najlepšie pre vás. www.ružinovska44.sk